No dal som sa trochu ďalej, až nemám takú tučnú tvár, tak dúfam, že to je lepšie. A dúfam, že to bolo tým. Ahojte. Ak chcete mať teplú vodu zadarmo skoro celý rok a nechcete platiť 10 000 eur za drahú fotovoltiku s batériami, tak toto video je práve pre vás. V tomto videu vám ukážem jednoduchší systém. Čo si tak všímam v poslednom čase, tak predajcovia teraz tlačia väčšinou také tie drahšie fotovoltiky, dajme tomu 10 kW peak, drahé batérie vysokonapäťové alebo pripojenie na sieť, kde sú zase všelijaké papierovačky s elektrárňami a tak ďalej, virtuálne batérie. No ale dá sa to urobiť aj jednoduchšie a prvý krok takej fotovoltike a naozaj k reálnemu ušetreniu je fotovoltika na ohrev teplej užitkovej vody. No a okrem iného vám v tomto videu ukážem aj moje hlúpe riešenie, ale zároveň spoľahlivé, veľmi jednoduché a hlavne lacné. Takže toto je nové video z ľudovej dielne. V prvom rade ďakujem za to, že ma odoberáte a podporujete, či už tu na YouTube alebo aj na Instagrame. Ak vám teda tieto moje videá dávajú zmysel a prinášajú hodnotu, tak vás prosím, aby ste ma dali odoberať, až môžem ďalej sa rozvíjať a posúvať to na ďalšie úrovne. V tomto videu si rozoberieme nasledujúce témy a to bude teda môj systém, teda ako to mám zapojené ja, čo všetko môj systém obsahuje. Potom reálna faktúra, koľko som za to zaplatil, za materiál, koľko ma to celé stálo. Ďalej si povieme, že pre koho je tá fotovoltika vhodná, čiže záleží to od toho, že aký máte systém teraz, ako ohrievate vodu, či plyn, drevo, peletky alebo elektrika, to je jedno. Pokúsim sa rozobrať čo najviac bežných možností a že či to je pre vás vhodné. No a na záver ešte aj niečo o umiestnení panelov, čo som odsledoval aj z mojich skúseností. Ja mám teda panely na streche a povieme si teda nejaké optimálnejšie, efektívnejšie riešenia umiestnenia panelov. Takže niečo k tomu môjmu systému. Tak ja mám na streche 2 stringy. Každý pozostáva zo 6 panelov, pretože som musel 2 odpojiť kvôli tomu, že som mal slabú špirálu, ako som už spomínal v tých prvých videách. No takže momentálne mám na fotovoltiku 5,7 kW peak rozdelené do 2 stringov a na každý tento string mám menič EcoSolar Boost MPPT 3000, ktorý je o výkone až do 3,5 kW, no ale tým, že ja mám špirály iba 2,5 kW a napätie bolo príliš vysoké, tak tie špirály sa preťažovali, no a tak som musel po jednom paneli odpojiť. Rozmýšľam teraz nad tým, že by som tie špirály vymenil za 3 kW, vtedy by to mohol zvládnuť. Ak je tu niekto, kto sa viacej rozumie tejto elektrike, tak by som bol rád, keby ste mi napísali do komentára, že či to je dobré riešenie, že by som tieto 2 špirály vymenil za 3 kW a vtedy by som mohol využiť celý potenciál mojej fotovoltiky, čiže 7 a 7 panelov dokopy 6,7 kW peak. Čiže na streche už sme si povedali, potom mi to ide kábľami, mám použité 6 mm solárne káble do DC rozvádzača, ktorý je v technickej miestnosti. DC rozvádzači sú poistkové odpojovače na každý string a takisto aj prepäťová ochrana. Tej prepäťovej ochrane sú 2 typy, možno aj viac, ale tak, čo som tak pozeral, tak na fotovoltiku, čo sa používajú T1 a T1 plus T2. To záleží od toho, že ako ďaleko je bleskozvod od panelov, respektíve či sú panely priamo spojené s bleskozvodom, konštrukcia, alebo či tam sú dodržané tie minimálne hranice. Myslím, že nejako takto je, že keď je to spojené s bleskozvodom, tak musia byť tie prepäťové ochrany T1 plus T2. Ale ak vás to zaujíma viac, tak si to pozrite. Ja sa tu teraz tomu nejdem venovať. Z tohto DC rozvádzača mi to potom ide ďalej do jednotlivých striedačov. Ako som už spomínal, je to jednoduchý striedač, ktorý dáva výstup modifikovaný sinus. Žiadno neupravuje napätie, neznižuje, nedá sa nič nastaviť, čo je trošku taká nevýhoda, čo som zistil prakticky až potom po inštalácii a v prevádzke. No a z týchto meničov mi to ide priamo do akumulačnej nádrže, v ktorej mám v podstate trojfázovú špirálu, ktorú som musel rozdeliť, respektíve nuláky som rozdelil, aby každý menič mal svoj nulák alebo neutrálny vodič, aby sa to nebilo jednoducho medzi sebou. Termostat som samozrejme nerozdeľoval, fáza ide pekne cez termostat, aby tam bola držaná nejaká bezpečnosť. No možno vám niektorým je zvláštne, že prečo mám takú veľkú akumulačnú nádrž na teplú vodu a nie je to čisto iba kvôli tej teplej vode. Úplne hlavný dôvod, prečo som to dal, bol kvôli teplovodnej krbovej vložke, ktorú plánujem do budúcna. Myslel som si, že ju budem dávať skôr, ale ako sa ukázalo, že vykurovanie tepelným čerpadlom je veľmi efektívne, tak sa mi to teraz neoplatí. Tak som zatiaľ tú inštaláciu krbovej vložky odložil, ale to je hlavný dôvod, prečo mám tú akumulačnú nádrž až takú veľkú. Kebyže neuvažujem s tou teplou
uhlovodnou krbovou vložkou, tak by som zvolil menší boiler. Aby som ani akumulačnú nádrž možno nedával, by som zvolil iba boiler a fotovoltika by tým pádom ohrievala boiler. Keď už ho mám, tak teraz zase na druhej strane mám aj možnosť pustiť tie prebytky do kúrenia. Akurát, že za november, december, január a v podstate aj február, už je koniec februára, ani jeden deň som nepúšťal prebytky do kúrenia, pretože tej výroby nebolo tak veľa. Možno aj preto, že teraz bola taká zima celkom zamračená, že toho slnka moc nesvietilo, ale očakával som, že tá fotovoltika bude v zime vyrábať trošku viac, ale to nie je ako chyba. To bolo skôr iba také nejaké moje možno prehnané očakávania, ale zase súvisí to aj s viacerými faktormi, ako je napríklad sklon panelu. Ja im mám veľmi naležato, čo pre zimu je dosť zle. Mal som odpojené tie dva panely, hej, takže viacej faktorov hrá tam tú rolu, ale na kúrenie fotovoltika moc mi to teda do tej akumulačnej nádrže nefunguje. Uvidíme teraz, keď je jar, to prechodné obdobie, už hlasia, že má byť slnečno na ďalší týždeň, tak uvidíme. Márec, apríl ešte stále sa kúri v podstate. Možno by to aspoň na toto prechodné obdobie mohlo niečo pomôcť aj tomu kúreniu. Uvidíme. Každopádne dám vám o tom vedieť v ďalších videách. No teraz si povieme, čo sa týka ceny. Presne vám ukážem faktúru, že koľko som za jednotlivé komponenty zaplatil. Prepáčte, že vás prerušujem. Ako som zistil zo správ, ktoré mi píšete, tak tie individuálne konzultácie nezastrešujú ako keby celý ten trh, respektíve nie sú vhodné pre každého. A preto som sa rozhodol, že otvorím novú platformu a to bude Hero Hero. A tá platforma bude určená predovšetkým na to, keď nemáte komplexnú tému, že by ste chceli platiť 50  € za hodinovú konzultáciu, pretože hodinu nemáte čo preberať, ale môže sa stať, že počas výstavby máte nejaké otázky, čo ja viem, raz za týždeň poradiť, či už s konkrétnym riešením aj z tých stavebných vecí alebo ohľadom projektu, že na také rýchle otázky a odpovede, tak som spustil Hero Hero. Tam budem práve dávať možnosť odpovedať, teda zatiaľ som to nastavil tak, že do ďalšieho pracovného dňa odpoviem na vaše otázky, ktoré tam poviete. Čiže počas výstavby, ale takisto aj rekonštrukcie, alebo keď riešite rôzne témy ohľadom stavby a nechcete platiť zbytočne hodinovú konzultáciu, keď sa chcete opýtať iba raz za čas otázku, tak práve pre vás bude toto Hero Hero. No a takisto tam bude aj bonusový obsah z YouTube, čiže nejaké ďalšie dáta, ako napríklad aj z tohto videa. Pre koho je vhodný tento fotovoltický ohrev vody, je návratnosť veľmi rýchla. Hlavne v prvom rade strašne veľa času, čiže tam sú straty. Osobne, keby to mám doma, už by som do toho nešiel. Plynový kotol zvlášť, tam ani možnosť moc nemáte to pripojiť. Ale nie je to také, že teraz za rok sa mi to vráti. Niekedy každý druhý deň musím tomu pomôcť. Takže pokračujeme ďalej, ideme na tú faktúru, že koľko som zaplatil za tie moje zariadenia, za tú moju fotovoltiku. Takže mám tu, z tejto stránky som objednával teda panely a konštrukciu na falcovaný plech. No a dal som za to 1360 €. Tuto vám to aj dám na obrazovku, aby ste si to mohli pozrieť, tie jednotlivé komponenty, ktoré som na to použil. Je to zostava na tie dva sety, ako keby, hej, to že není to pravdepodobne to, čo vám stačí. Vám stačí polovica z toho. Takže to bola jedna cena, čiže keď dám 1360 na poli. Potom ideme k tomu jednosmernému DC rozvádzaču. Ten možno ani vy nebudete potrebovať, pretože napríklad tieto moje meniče, ktoré mám, ako Solar Boost, už v sebe majú napríklad tú prepäťovú ochranu. A takisto aj poistky. Takže to je zase na zváženie. Ja som si to tam dal. Ten DC rozvádzač je to vždycky lepšie, keď to tam je, samozrejme. Aj odporúčam to tam dávať. Ja som to dal aj kvôli tomu, že už som vedel, že cez leto naozaj budem mať tých prebytkov veľa, že tam tie dva stringy naozaj nevyužijem. Takže chcel by som tam do budúcnosti niekedy pripnúť aj niečo ďalšie. Teraz budem mať jednu spoluprácu na fotovoltickú batériu od firmy Wattcycle, takže určite za približne mesiac, keď mi to príde, môžete čakať video aj na to. Takže budem rozširovať fotovoltiku, aspoň takú, dá sa povedať, záložnú, že budem mať taký záložný zdroj. No ďalší komponent bol teda solárny menič. Ja som zvolil teda tieto MPPT Eco Solar Boost 3000 a tam stal jeden 300 €. Sú aj iné na trhu, samozrejme, aj lacnejšie a naozaj veľmi dobré riešenia, ako napríklad Belo, Plocky, Siton alebo rôzne iné. Ak máte nejaké také, čo vy preferujete, lebo ja v týchto meničoch nie som úplne taký, že profík, hej, takže ak máte, ktoré s nimi ste, že fakt ste spokojní a že sú fakt dobré a nie sú drahé, tak môžete mi napísať
túto pod video a ja sa rád inšpirujem a hlavne budem vedieť niektorým poradiť lepšie, ako mám ja sám. Čo sa mne nepáči na týchto meničoch, ktoré mám, že sa tam nič nedá nastaviť. Napríklad ani to maximálne napätie. Napríklad už ten Citon, tam by som tých 7 panelov mohol nechať zapojených a iba obmedziť maximálne napätie a nemusel by som riešiť ani druhú špirálu. V podstate to je všetko, takže 680 plus ten menič, to je 980, no a keď si zoberiem ešte ten DC rozvádzač, krabica, ja neviem, 20 eur, poistkový odpojovač 10 a prepäťová ochrana 50, takže sme na cene 1100 eur, čo nie je zle. 1100 eur, samozrejme, ak máte špirálu už boilery, ak nie, tak ešte plus tá špirála a tak ďalej. Ale nie je to zase taká investícia veľká, ako sa tie fotovoltiky teraz dávajú, že 10 000 a viac. Hej. Že naozaj za pár korún dokážete šetriť od prvého dňa inštalácie. A ešte zvlášť, keď si to robíte svojpomocne. Tedy to je úplne najvýhodnejšie. Ale zase musíte mať nejaké skúsenosti. Zase neodporúčam teraz zapájať tie MC4 konektory, ak ste ešte s tým nikdy nerobili. Hej. Že možno niečo si naozaj treba aj dať urobiť tým ľuďom, ktorí akože sa do toho rozumejú, aby sa predišlo zbytočne nejakým chybám. Na to pozor. Ešte by som teda niečo chcel povedať tým panelom. Ja mám sklon strechy 17 stupňov, čo je na leto super, hej, že slnko je vysoko. Akurát, že v lete tej výroby až tak veľa nepotrebujem. Pretože bežne sa mi stáva tým, že mám naozaj že tie 2 stringy fotovoltiku som montoval v septembri a vtedy, keď bolo slnečno, sa mi stávalo, že už ráno o 9:00 bola celá nádrž akumulačná, bolo tam samozrejme energia aj z predchádzajúceho dňa. Už ráno o 9:00 mala 70 stupňov, meniče všetko vyplo a nevyrábalo sa nič. A tým pádom celý deň som mal výrobu ako keby na streche. Že som ho nezužitkoval. Čo som aj tak pozerám aj zahraničné videá, rôzne testy na fotovoltiky, na panely, na umiestnenie a tak ďalej. Tak na túto zimu vychádza dobre, keď je kolmý sklon tých panelov. Pretože vtedy sneh sa tam neudrží, hej, sneh pekne automaticky zlezie dolu, ani tam v podstate nenapadá. A slnko tým, že je nízko nad horizontom, tak pekne osvecuje skoro kolmo na tie panely a naozaj vtedy je tá výroba najsilnejšia. V lete to zase z tej výroby trošku zoberie, ale myslím si, že keď máte tento systém na ohrev vody, tak v lete, že vám zoberie trochu z výroby, absolútne vôbec nevadí, pretože aj tak s najvyššou pravdepodobnosťou už tú výrobu potrebovať v lete nebudete. Tak. Ale čo sa týka svetových strán, najviac vyťažíte z južnej a keby južná je, že nemáte takú možnosť, že máte strechu, čo ja viem, ačkový krov, že máte východ-západ, tak by som najskôr išiel na ten západ. Pretože teplá voda sa spotrebúva hlavne večer, tak nech pekne ešte večer, v lete slnko svieti dlho, takisto aj nemusí ani priamo svietiť, aj keď je vidno, tak tá fotovoltika niečo vyrába a preto je vhodnejšie zvoliť tú orientáciu na západ. V tom boileri tá voda vydrží nahriatá aj do nasledujúceho dňa, čiže nemusíte sa bať, že ráno by ste vodu nemali. Úplne v pohode to stačí. Čiže toho umiestnenia, ak máte možnosť to dať na pozemok, kolmo je dobré riešenie, alebo teda aspoň čo najprudšie. Ak už teda nemáte možnosť takú, že na dvor, dobré riešenie aj prístrešok, len tam už tie sklony bývajú menšie, prístrežky sú väčšinou také ploché strechy, takže tam už treba rátať s tým, že v zime bude tá výroba slabšia. Zase čo je výhoda, že keď napadne sneh, tak môžete to z toho prístrežka pomerne jednoducho omiesť a budete mať nejakú výrobu aj teda v tej zime. Ďakujem aj za prvé 3 konzultácie, ktoré prebehli. Už odteraz sú oficiálne spustené aj ďalšie kola. Ak máte teda nejakú takú komplexnejšiu tému, kde sa potrebujete naozaj viac do hĺbky poradiť a načerpať skúsenosti, ktoré mám ja, či už tým, že som robil na stavbe 4 roky nepretržite a potom aj pri výstavbe svojho domu, čo som nadobudol. Pod videom nájdete odkaz, tam keď kliknete a zadáte e-mail, tak všetky inštrukcie vám pošlem na e-mail. No a ak nemáte takúto komplexnú tému, ale iba chcete občas dať otázku priamo pri výstavbe, čo sa bežne deje, mal som s tým takisto aj ja problém, že som sa chcel s niekým rýchlo poradiť, napríklad ako urobiť tento detail na hydroizolácii, ako urobiť tento detail pri zateplení sokla, ako spraviť túto vatu potrebujem dať nad veniec, aby sa mi spojila pekne, ako to urobiť. Tak práve pre vás je toto Hero.
kde budem riešiť takéto aj technické detaily, aj stavebné detaily, všetko, čo budem vedieť odpovedať a stále teda aj sa tomu venujem. Teraz ideme zateplovať aj rodičovský dom, takže zase bude content z toho, ako zatepliť starý dom, ako sa vyhnúť tiež nejakým chybám, napríklad už pri zateplení, takisto tam je do budúcna plán prerábať aj kotolňu, aby to bolo čo najefektívnejšie. Nemusí to byť čisto iba o novostavbe, ale aj o rekonštrukcii. A nemusíte ani stavať ten dom svojpomocne, môžete si dávať aj tie etapy robiť remeselníkom, ale aspoň budete vedieť a budete mať prehľad o tom, že ako čo robiť, na čo si dať pozor, ako ich skontrolovať, aby ste neprišli o vaše peniaze. Ďakujem za podporu, teším sa na ďalšie video. Ahojte.